Na základnej škole v nedalekej obci Šišov sa 16. október každoročne spája so zdravou výživou. Pri tejto príležitosti už tradične pripravuje vedenie školy pre svojich žiakov stoly prehýbajúce sa pod ťarchou zdravých dobrôd. Ešte predtým, ako sa mohli deti do tejto chutnej parády pustiť, prihovorila sa im riaditeľka Eva Kubíčková. Privítala aj prítomných hostí zo spoločného školského úradu, magisterky Ašverusovú a Černuškovú, inžinierku Dičerovú a vedú sú školské jedálne na ulici Komenského v Bánovciach, bakalárku Škvarovú. V rámci pohostenia bolo pripravené ovocie, zelenina, rôzne druhy nátierok, zákusky, ale aj energiu dodávajúca čokoláda. A práve čokoláda najviac priťahovala žiakov, ktorí si do nej namáčali kúsky ovocia. Na uhasenie smedu bola pripravená 100% jablková šťava. Pri odchode z jedálne navyše každé dieťa a pedagógovia dostali jabločko, jogurt a džús. Pani riaditeľka poďakovala všetkým nielen za vykonanú prácu, ale aj všetkým sponzorom za ich pomoc, bez ktorej by sa tento deň zdravej výživy nemohol uskutočniť.